Slovenská televízia uvádza v hlavnej úlohe v slovenskom znení Ivan Krúpa, vo filme Lekár zázrakov, prvá časť. V slovenskom znení ďalej hrajú Alena Ďuránová, Juraj Zeťák, Miroslav Kolbašský, Adriana Balová, Henrieta Kecerová, Jozef Úradník, Peter Vilhan, Robert Šudík, Jitka Krišková, Peter Himič a ďalší. Neapolská univerzita, Lekárska fakulta, apríl 1903. Ticho! Pyromál, moskáty! Prepáčte. Pozri sa tam. Prepáčte. Poďme na loď. Nedobehneš ma. Nedobehneš ma. Prepáčte. A poďme. Počkaj, ja sa dobehnem. Film je inšpirovaný skutočným príbehom profesora Giuseppeho Moscatiho, neapolského lekára a ľuďmi, ktorí s ním žili a pracovali. Giuseppe! Pomôž mi! Pomôž mi! Dostal som krč! Mám krč! Tu som! Vyhral som! Áno! Naletel si ako blázon. Mýliš sa, kamarát. Nechal som ťa vyhrať. My dvaja to dotiahneme ďaleko. Vraj si ma volá, Locko. Prečo nie si pripravená? Vieš prečo. Poď ku mne. Hm.
Mami náhrdelník. Je veľmi vzácny. Nosili ho všetky princezné z rodu Kajafa. Dve veci by som nikdy nepredal. Tento palác a tento náhrdelník. Na rozdiel odo mňa. Čo ty myslíš? Ja nie som hlúpa, ocko. Viem, že dnes to nebude bál, ale aukcia. Dáš ma najštedrejšiemu. V našom prostredí sa nevydáva z lásky. V našom prostredí je veľa nešťastných ľudí. Vždy si bola zvláštna, dcéra moja. Možno preto, že si vyrastala bez matky. Ale mne sa nevspiera, Jelena. Choď sa prichystať. Počkám na teba, Vále. Dnes tu bude krásna Elena a všetci dôležití ľudia na... Prepáč, ale prečo idem ja? Nie som dôležitý. Budeš robiť dojem, Giuseppe. Si príliš skromný. Musíš sa stať pánom sveta, tak ako ja. Napríklad baronesa. Baronesa si vymyslí každý deň inú chorobu. A nie je tu jediná. Ideme na oslavu či do nemocnice? Majú toto krásne. Dobrý večer. Už nás čaká. Tamto je môj otec s profesorom Delilom, primárom nemocnice pre nevyliečiteľne chorých. Zajtra nám pomôže so skúškou. Ale prosím ťa, Giuse, nestrápne ma. Dobre. Dobrý večer, páni. Chlapci, meškáte. Prepáč, ocko, ale dobre vieš, že sme sa biflovali. Pán profesor, veď najprv práca, potom zábava. Však, Giuseppe? Isté. Giuseppe Moscati, toto je princ Kajafa. Dobrý večer. Pán profesor Delil. Dobrý večer. A môj otec. Čau, Giuseppe. Giorgio a jeho priateľ budú zajtra robiť konkurs v nemocnici pre nevyliečiteľne chorých u pána profesora Delila. Prvý krok k takej úžasnej kariére, akú mal jeho otec. To dúfam. Aj váš otec je lekár? Nie, môj otecko robil sudcu. Prečo ste teda nešli v jeho šľapajách? Viem, že by zo mňa nebol dobrý sudca. A prečo si myslíte, že budete dobrým doktorom? Ja neviem. Možno kvôli vášni pre medicínu. Á, vy máte vášne? Áno. To je dobre. Dúfam, že zajtra nám tú svoju veľkú vášeň predvediete. Nechajme sa prekvapiť. Takže on vraví, že vášne. Prosím. Áno, počuť. Tanež na mládež však. Páni. Ďakujem. Ďakujem. Čo je? Sleduj. Je taká krásna. Dobrý večer. Ahoj, Giorgio. Elena, vyzeráš nádherne. A predstavím vás, Giuseppe Moscati. Grof Moscati z Palerma? Nie, pochádzam z Beneventa. Giuseppe je môj priateľ a budúci kolega. Viete tancovať? Nie veľmi dobre, ale Giorgio je skvelý tanečník. Možno. Ale ja chcem tancovať s vami. Takže, ak dovolíte. Ocko? Thank you.
ste takýto tichý? Na čo myslíte? Že som jediným anonymným menom medzi všetkými aristokratmi. Váš otec sa netváril dvakrát nadšene, že tancujete práve so mnou. Myslíte, že ho chcem len nahnevať? Iba dúfam, že ak je to tak, stojí to za to. To ešte uvidíme. Ste úžasný tanečník. A vy ste tá najkrajšia žena na svete. Ani sa mi nesnívalo, že si s vami raz zatancujem. Ale teraz vás prenechám vyššej triede. Celý deň si nejedol. Okamžite niečo zjedz, lebo pred tými profesormi odpadneš. Nedáš si sušenky? A kvapku teplého mlieka? Nie. Dobre, ale zo vzduchu sa žiť nedá. Prepáč, a kto sa o teba bude starať, keď sa vydám? Budeš vždy v nemocnici. Nie, nepredbiehaj. Ešte som tú prácu nedostal. A Ferdinando ťa ešte nepožiadal o ruku. Požiada. Len je trochu hanblivý. Už mesiace si ho nevidela. Giuseppe, ty liečiš tela. Srdcia prenechaj ženám. A ja si myslím, že Ferdinando sa mi... Nie. Pokúšam sa učiť, prosím ťa. Výborne. Rozumiem, len si pekne opakuj. Dobre, prines mi kvapku mlieka. Už to bude. Ale potom... Ťa už nebudem vyrušovať, sľubujem. Ďakujem. Ste si istí, že ste spomenuli všetko? Pokúšam sa rozpamätať, či som nezabudol na niečo dôležité. Na základe toho, čo viete, by ste nám o tejto chorobe mali vedieť povedať viac. Nerozumiem, ako ste mohli mať z písomnej skúšky toľko bodov. Je dobre. Skripta manent, drahý kolega. Profesor, ak dovolíte, odpoviem ja. Ako sa opovažujete vyrušovať na ústnej skúške? Volám sa Giuseppe Muscati, profesor. Učil som sa s ním a viem, že je dobre pripravený. Muscatiho písomná skúška bola vynikajúca a exaktná. Nech sa páči, Muscati. Ak ste taký dobrý, ako tvrdíte, postavte sa na miesto svojho priateľa. A vy, Piromalo, choďte von a dajte sa dokopy. Odporúčam kávu. Potom sa rozhodneme, či vás budeme skúšať ďalej, alebo... Áno, pán profesor. Bude to záležať na výsledku skúšky tuto vášho podporovateľa. Dobre teda. Presvedčme sa, či je vaše sebavedomie opodstatnené. Prosím, doktor Muscati. Toto nepotrebujeme. Nemáš sa čoho báť. Skúšku robíme my lekári, nie ty. Čože, aj vy sa bojíte? Isté, že? Aha. Ak ju spravíte, sľubujete, že ma prídete liečiť do nemocnice? Isté, že? Ná, Muscati, môžete prestať s tým cirkusom?
On sa rozpráva s pacientom. Nechajte ho. Čo skoro sa dozvieme, či je len odvážny exhibicionista, alebo dobrý doktor. Hej. O! Ako to šlo? Ešte neviem. Hej, bol si najlepší, ako vždy. Nebuď smiešný, prosím ťa. Daj mi pohľad. Doktor Moscati. Piromalovi, choďte dnu, čaká vás tam profesor DeLillo. Idem. Bude sa vás pýtať, či ste sa dali do poriadku. Profesor? Doktor Moscati. Vedeli ste, že medzi mnohými členmi skúšobnej komisie nie ste veľmi obľúbení? Počul som, že ani vy, profesor. Máte pravdu, Moscati. Možno preto sa mi páčite. Potom, ako začnete pracovať v nemocnici, ozvite sa a príďte za mnou. Chcete povedať, že mám to miesto? Vy ste asi rovnako hluchý ako namyslený. Áno, áno. Neuveriteľné. Neverím tomu. Dobrý. Blahoželám, počuli sme tú veľkú novinu. Ďakujem. Je šikovný. Výborne, Giuseppe, bravo. Pascal mi oznámil tú skvelú správu. Vedela som to. Ja som to vedela. Urobila som ti zapekané testoviny, poď hore. Ako ste sa dozvedeli to všetko o skúške? A profesor Ferdinando, ktorý pracuje v nemocnici, to povedal svojej sestre Lučete, ktorá to povedala manželovi a ten za domovníkovi vo Via dei Giudici. Vidím, že v Neapole sa správy šíria rýchlo. A ľudia klebeťa, želám vám pekný deň. Giorgio, dozvedel som sa, že skúšku si spravil len vďaka Moscatimu. Ocko, prišli sme oslavovať. Ahoj, mamička. Blahoželám, miláčik. Ja mám však pocit, že tu veľmi nie je čo oslavovať. Ostáva mi len dúfať, že dnes sa to stalo prvý a posledný krát. Rozumel si? Áno, ocko, žiaden strach. Musíš utekať rýchlejšie ako ostatní študenti, tak ako tvoj otec. Zapamätaj si, že víťazi musia byť jasní už pri štarte. Ocko. Ako vyzerá? Ukáž sa? No, či s tým veľa nenarobíš. Ako to myslíš? A usmievaj sa, usmievaj. Hej, dolu! Počkaj! Len dolu! No tak, no tak poďme, rýchlo, poďme! Hej! Do pekla, do keľu! Poďme, no tak. Poď. Au! Hej, počkaj, ukáž, ukáž. Prosím ťa, vydrž, nehyb sa. Hej, len pokojne, pokojne. No tak, vydrž. Neboj sa, neboj sa. Vydrž, len sa ti na to pozriem. Počkaj, nekrič, počkaj, nehyb sa. Kde ťa to bolí? Tu ťa to bolí? No tak, bolí ťa to tu? Áno, môj členok. Dobre, vydrž, pozriem sa. Pokojne, nehyb sa, nechaj to na mňa, dobre? Počkaj. Nebojte sa. Ako to myslíš? Už mi je lepšie. Už to... Ako to lepšie? Hej! Už to vôbec nebolí. Bol len hladný. Bol len hladný. A už nie. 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 Ukradol ti peňaženku. Poďme. Pozri sa, uvidíš, je nádherná. A ak sa zapáči aj mne? Na to ani nepomyslí. Dvorím jej už pár mesiacov. Nie si jediný, kto ju balí, Giorgio. Je to chladná žena.
ale dnes večer si ju zúžim. Tak poďme oslavovať. Čašník. Doneste nám fľašu šampanského, prosím. Pre pána to nie. Zabudol som, že nemám peňaženku, zaplatíš? Si celkom chytrý, Giuse. Ďakujem. Prineste nám to najlepšie. Stačilo! Chceme Chloe! Chodte! Kto je to? Na poli lupič, na poli stavbár škaredých budov. Čakal som ťa. Ako to? Poslal som ti všetky ruže, čo som našiel v okolí. Myslíš si, že za pár kvetov ti padnem k nohám? Ja ležím pri nohách tebe. Riskujem pre teba svoju kariéru. To robíš zle. Ja som veľmi opatrná. Čo sa týka mojej kariéry, preto nechodím s rozmaznanými chlapcami. Máš pravdu. Zatočí sa ti zo mňa hlava. A potom budeš tými ľuďmi pohrdať. Keď sa mi zatočí hlava, pôjdem sa prejsť. Nemám rada, keď mi je nevoľná. Láska je tá najkrajšia choroba. Ak si môžeš dovoliť. So mnou si môžeš dovoliť všetko. Dokonca stať sa mojou ženou. Nechajte to na mňa. Ja vydržím všetko. Ale ak ma považujú za hlupaňu, to neznesiem. Čo sa deje, Chloe? Obťažuje ťa? Nie, nechaj tak. Čo si to dovoľujete? Nemáte spôsoby? Upokoj sa. So slečnou sme sa rozprávali. Obťažuje ťa? Ty obťažuješ nás, vieš? No! Prestaňte! Prestaňte! George! Blázniu si sa! George, poď! Chyťte toho flajera! Chloe! Bežte rýchlo! Chyťte ho! Pardon. Tento raz si fakt zamilovaný. Utekaj! V tejto nemocnici máme jedno prísne pravidlo, ktoré sa musí za každých okolností dodržiavať. Stále musíte mať oblečený biely plášť, ktorý musí byť vždy čistý. Profesor DeLillo si na to veľmi, veľmi potrpí. Poďme, poďme, sestry. Ako to robíte? Poriadne ju natiahnite. Rýchlo, rýchlo. Je skoro ráno a vy ste už unavené.
Toto je ambulancia profesora Delila. Tonino! Hej, Tonino! No tak, ako si dovolujete spať v profesorovej ambulancii? Nebudem to opakovať, ale ak vás znova prichytím, idete domov. Dúfam, že ste ma už konečne pochopili. Vidím to tak, že na sestru Helgu si budeme musieť dávať pozor. Šéfuje celej nemocnici, urobí z nás Neapolčanov, Milančanov. Toto nie je divadlo. Poďme. Dobré ráno, Pyroma. Dobré, profesor. Vítajte. Ďakujem. Ahoj, mladý muž. Vy si ma pamätáte? Samozrejme. Dali ti už kalendulu? Nie, ešte nie. Nechaj to na mňa, ja to zariadím. Moskáty! Prečo sa rozprávate s pacientom? Tohto chlapca som vyšetroval na konkurze. Ale konkurs sa skončí. Poviem vám, ktorý pacient vás potrebuje. Ale samozrejme až po vizite. Dobre. Poďme, prosím. Uvidíme sa. Rita, ako sa máte? Oh, ďakujem. Potom ty, gauner. Ty, kriminálnik. Zmiznite, sestry ženská. Potom ty, gauner jeden. Píte ma, píte ma. Dobre, pozor, pozor, zmiznite. Dajte mi pokoj, pustite ma. Prestaňte, pustite ma. Ale, no tak. Dajte mi pokoj! Dare vám jeden! Chodí cesty! Uni! Uťahuješ si do mňaky! Nešťastní! Vypadíte! Stoj! Zostan tam, kde si! To je strane zákona! I lotor jeden! Ja som ho chytil prvý. Už dlhšie ho sledujem. Nikdy by ste ma neboli chytili. No, veď ja ti ešte ukážem, čo je to schovávačka. To neodporúčam. Ďakujem vám za pomoc a ochotu, ale teraz už nemôžete urobiť viac. Tento malý nešťastník pred chvíľou kradol. Tak ho vezmite, ale je to riskantné. Prosím. Ako to myslíte? Som z nemocnice pre nevyliečiteľne chorých. Utekol z izolačky. Prečo? Čomu je? Čomu je? Má záhadný vírus, čo napáda mozog. Vás sa to už netýka, vy žiaden nemáte. Do čerta s ním! Napáda aj fyziologické funkcie. Predovšetkým tie mužské. No, poďme. Ešte nie som ženatý. Dobre. Kto by si vás bral? Ticho. Anielo! Nech sa páči. Ďakujem. Dobrú chuť. Počkaj, aj kedy si jedol naposledy? To vám nemôžem povedať, profesor. Prečo? Pretože som vám ukradol peňaženku. To chceš už navždy žiť takto? Jedine takto to viem. Nijako inak.
Dobre teda. Čo je? Čo je? Vráť mi tú solničku. Škoda. Imakuláte by sa páčila. To je kto? Moja sestrička. Mám aj troch bratov. Viete, som hlavou rodiny. Čo je? Vy žartujete? Nie, ber. A potom môžeš prísť sem a zaplávať si. Povedal som vám, že som hlavou rodiny. Nemám čas na kúpanie. A neviem plávať. Keď budeš dobrý a budeš chcieť, naučím ťa. To myslíte vážne? Jasne. Takže sme kamoši. No samozrejme. A teraz viac. Vieš čo, ja nie som hladný. Chceš aj toto? Áno. Daj si. Poriadne sa. Ďaká. Poriadne. Nekričte. Podržím nohy. Držte ho, prosím. Pustite ma! On má, že už nemôže dlhšie čakať. Madam, poďte preč. Poďte preč. Prestal rozprávať. Čo sa stalo? Doktor, prosím vás, pomôžte nám. Pane Bože, všetci von! Von! Spadol zo žeriavu v prístave, stratil veľmi veľa krvi. Ja už neviem, čo mám robiť. Doktor, robte niečo. Pozor! Počkajte, idneď sa vám venujem. Sestra Helga, zavolajte profesora Delila, prosím vás. Áno, dobre. Krvácanie sme zastavili. No nie len to. Je mŕtvý, nevidíte? Vezmite ho preč. Poďme, máme ďalších pacientov. Počkajte. Mockáty! Mockáty! Okamžite prestaňte! Čo to robíte? Pokúšam sa mu stimulovať srdcový sval. Rozmrieždite mu hrudný kôš. Kto vás to naučil? Nejaký šarlatán? Giuseppe. Hovorím vám, prestaňte! Profesor, on dýcha. Dýchaj. Dýchať. Maria. Dýchať. Maria. Bravo. Poznal som veľa mladých doktorov ako vy a poháňaných duchovným ohňom, presvedčených, že sú najmúdrejší. Prepáčte, profesor, nechcel som byť neúctivý. Ibaže tento pacient neprežije noc. Bodka. Vysúšte mu hruď. Giuse, si naivný, ak sa staviaš Delilovi. Poďme, naša zmena sa skončila. He, kamarát? Počkaj, musím sa ísť pozrieť na jedného pacienta. Je to zložitý prípad s neistým koncom, ale myslím si, že poznám správnu liečbu. He? Hej. Thank you.
Je to rodinný prsteň. A dedia ho generácie. Starký ho dal Starkej, otec mojej mame. Hovorí, že tvoj otec ho dal tvojej mame? A Starký starej mame. A ty ho dnes dávaš mne? Ako dôkaz lásky. Zaslúži si presne toto. Tak tvoj prsteň, ako aj tvoja láska. Je to prsteň pre štetku, nie pre manželku. Ak budeš kupovať ďalší, musíš sa snažiť o niečo viac. Už od prvej chvíle som si uvedomil, že si ženou môjho života. Máš v sebe niečo, čo som ešte nevidel u nikoho iného. Je to iba preto, lebo si ma ešte nemala. Povedala si ešte? To znamená, že mám nádej. Ženy ako ja, Giorgio, sa vždy podvolia. Skôr či neskôr. Každému. Ja nie som každý. Nikdy mi neklam. Moskáty, mýlim sa, alebo ste mimo služby? Prepáčte, nemal by som tu byť. Alebo nemal prijímať návštevy. Ja nikoho nečakám. Vážne? Ale nech je to prvý a posledný krát, aj keď o tom dosť pochybujem. Dobré ráno. Povedali mi, že vás nájdem tu. Poďte so mnou. Toto nie je vhodné miesto pre vás. Hej. Ako sa cítite? Nič to nie je. Obvoňajte. Čo je to? Eukalyptus. Hovoria mu rastlina radosti. Ste doktor alebo šarlatán? Už sa ma to pýtajú druhý raz. Ako sa cítite? Trochu hlúpo. Prečo? Na bále som musela pôsobiť ako rozmaznané a zlé decko. Mali ste pravdu. Otca som naozaj trápila. A oplatilo sa? 2 roky so mnou nehovorila. Potom začal znova rozhadzovať siete a teraz sa osobne stretáva s otcami mojich nápadníkov, aby sám usúdil, za čo stoja. A vy niektorého z nich schvaľujete? Prečo sa pýtate? Vážne máte záujem? Áno, trochu. Odkedy som sa vrátila z univerzity, ste prvý muž, čo sa nezaoberá tým, či stojím za tie peniaze, čo by musel zaplatiť. Možno preto, že ja si vás nemôžem dovoliť, ani keby som chcel. Alebo preto, že nechcete. Nemôžem a nechcem. Chápem, nemala som sem chodiť. Asi mi nerozumiete. Ja po vás túžim. Od prvej chvíle, čo som vás zbadal. A to ma dosť desí. Nie váš otec ani pôvod, proti ktorým by som musel bojovať.
vaše oči, vaše pery, ktorým by som sa najradšej oddal. To je také hrozné? Nie. Je to úžasné. Až nemôžem dýchať. Dobre. Viete, kde ma nájdete. Profesor! Anielo! Nestačíte s dýchom? Začal som podnikať. Blahoželám. Ak to chcete skúsiť, dám vám zľavu. Dobre. Poďme. Nech sa páči. Je to najlepšie leštidlo. Aké je to v nemocnici? Ja by som robil veci inak. Ako inak? Trávil by som viac času s pacientmi. Prečo nemôžete? Majú tam pravidlo 7 minút. To je limit každého vyšetrenia. Zvláštne. Ja tu robím to isté. Poradil mi to Gennarino. Čo ti povedal? Je to veľmi jednoduché. Urobím 7 ťahov sem, 7 ťahov tam. Ani o jeden menej, ani viac. Taký je obchod. Mimochodom, bude to 30 centov. Zdravím vás, sestra Helga. Dobré ráno. Niečo nové? Profesor. Vyplaste jazyk. Začnime s vizitou. Dokázal to. Poďte so mnou. Moskáty. Skvelé. Klobúk dolu. Ale teraz nezaspíte na vavrínoch, áno? Stále je tu veľa práce. Nemôžete sa sústrediť iba na jedného pacienta. Moskáty, kde máte biely plášť? Bol celý od krvi. Je to jeho žena. Viete, že aj to je proti pravidlám nemocnice. Príbuzní pri vyšetreniach prekážajú. Nemyslíte si, že súcit by nemal mať pravidlá? Ja si myslím, že každý z nás by si mal plniť povinnosti. Moskáty, a ja si plním tie svoje už niekoľko rokov. Krvné doštičky majú znovu normálne hodnoty. Po tej vašej masáži začalo srdce opätovne fungovať.
A krv mu znova normálne cirkuluje. Dobrá práca. Profesor, nepodceňujte telo a jeho schopnosť brániť sa. Poďte sa pozrieť. To je prvý raz, čo tak sympatizujem s veriacím. Asi starnem. Canto sa prediletta, avido voglia di quando mi ributtai e chi vo può contà a gente ma manaia ma sente in quantità mi via per francese e mi via per spagnolo sono nato con demone metta coppa a chi vo di caro bebè e guarda naozaj bol mamin. A ja neklamem. Otec by ma zabil, keby to vedel. Vždy som robil to, čo odo mňa chcel. Ale teraz mi je to už jedno. Nemýlila som sa, si rozmaznaný. Ale musíš byť milovaný. A ja ťa budem milovať. Tak dlho, ako budem žiť. Kam ma to beriete? Na prekrásne miesto. Možno sa budete trochu báť. Poďme, poďme. Držte sa blízko pri mne. Opatrne. No čo poviete? Je to nebezpečné? Nie. Môže vybuchnúť? Áno, ale nie teraz. Doktor! Do čerta. Tuším, som zabudol na tvoju hodinu plávania. A keď sa muž zamiluje, zabúda na všetko. Odkiaľ to vieš? Každý to vraví. A navyše, aj oči rozprávajú. Vážne? A tie vaše vravia, že sa vznášate. Čo je to? Parník, čo sa plaví do Ameriky. Pekný. Urobil som ho nedávno pre svojich bratov. Aniela.
Si anjel priamo z neba, preto všetkému rozumieš. Ale anjel, ktorý nevie plávať. U 8. apríl 1906. Zakašľaj. Poriadne. Ešte, ešte. Jose. Bude skúška na prvého asistenta. Vážne? Tá nebola už 20 rokov. Čo mi neveríš? Mám to od Delila. Voľné je len jedno miesto. Dobre. Čo je? Zemetrasenie, George. Zemetrasenie. Všetci von! Poďme! Poďte, ľudia! Všetci von! George, vezmi ho! Prosím ťa, vezmi ho! Poďte som tam! Vezmi ho, upokojte sa! Pokoj, pokoj! Poďte! Všetci ľudia! Všetci von! Všetci rýchlo von! Upokojte sa, ľudia, upokojte sa! Giorgio! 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 Tak čo si zistočil? Torre del Greco, bude veľa ranených. Musíme tam ísť. Torre del Greco. Všetci pacienti! Niektorí sú ešte vo vnútri, nemám veľa ľudí! Je to katastrofa! Poď so mnou! Dobre! Dostaneme vás odtiaľ! Tlačte! No tak, ešte potlačte! Vyvalíme! Vyvalíme! No tak, to je ono! To je ono! No tak! Poďme! Rýchlo von! Rýchlo von! Chodme, bežte preč! Ešte, ešte! Giuseppe, kam ideš? Poď so mnou, George! Giuseppe! Dobre! Giuseppe, počkaj! Všetci sú už von. Nie som si celkom istý. Thank you.
Dostanem vás odtiaľ. Dostanem vás odtiaľ. Nerobte paniku. Nerobte paniku. Dostanem vás preč, ha? Nebojte sa, dostanem vás odtiaľ. Utekajte von! Chodte von! Prosím. No tak, bežte! Bežte. Zdravá z Mária, milosti plná. Chodte von, chodte von. Na nás i medzi ženami. Ja nemôžem ísť. Pomôžem to. Bežte. Ja nemôžem ísť. Tu počkajte. Von, poďme, poďme. Poďte sa. No tak, nebojte sa. Poďte. Naozaj nemôžem. Poď, poďte rýchlo, poď. Poď. Tadiaľ. Tak, áno, dobre. Doktor! Pomôž mi! Som študent medicíny. Vezmi ich dolu, rýchlo, poďme. Koľko ich je? Veľa, ja sa ešte musím vrátiť. Dohliadne na nich. Ako sa voláte? Som Moskat. Moskat. Poďme, mladý muž, rýchlo. Poďte, poďte von, poďme, poďme. Nerozchádzajte sa, ľudia. Musím vás odtiaľto dostať. Ja nemôžem odísť. Naozaj nemôžem. Práve, že musíte. Pravím, že nemôžem. Povedzte prečo. Musím tu ostať. Povedal mi, že tu musím ostať. Musím sa naučiť tú pieseň. Akú pieseň? Je to pieseň plná svetla. Je v nej svetlo, veľa svetla a neba. Je tam svetlo. Je tam svetlo. A je tam aj slnko? Áno. Áno. Áno, aj slnko. Máš pravdu, je tam aj slnko. Zaspievajme si ju spolu. Dobre? Áno. Ja začnem. Dobre. O sole mio. Áno, to je ona. To je ona. A teraz o sole mio. O sole mio. O sole mio. Október 1908. Tu? Aj tu? Nie je to nič vážne, len ľahká hiatová hernia. Takže by ste to neoperovali? Určite nie. Mýlite sa. Táto pacientka trpí tukovou degeneráciou pečenia. Panenka Mária! Ticho! Musíme to okamžite operovať.
Pán profesor, nie. Som si istý, že operácia nie je nevyhnutná. Možno nie ste až taký skvelý diagnostik, ako si myslíte, Moskáty. Skúška sa skončila. Piromalo, ste na rade. Profesori? Profesor, takže Delilo mal pravdu. To ubožiatko otvárali bez jediného dôvodu. Nenašli žiadnu tumoróznu hmotu. Blahoželám. Vyšlo vám to. Ste prvým asistentom nemocnice pre nevyliečiteľne chorých. Vážne? Váš priateľ to neurobil. Ale nebojte sa. Jeho otec mu pomôže tak, ako vždy doteraz. Na zdravie. Vôbec ma neprekvapuje. Čo a prečo sa stalo? Možno je to moja chyba, že som ťa v detstve rozmaznával. Ale teraz je to na tebe. Buď mi ukážeš, že si taký dobrý ako tvoj kamarát Moskáty, alebo ti počnú s dneškom, prestanem pomáhať. Ži si v kaviárni. Na účet tej svojej skvostnej tanečnice. Ale odo mňa nič viac nečakaj. Už je tu. Podržte. Ruggero, ako sa máte? Stokrát vďaka. Vítajte, profesor. Prosím vás, načo toľká oficiálnosť? Nestretávame sa po prvý raz. Ale je to prvý raz po tom, čo ste vyhrali konkurs. Nevravte, že ma rešpektujete. To nie. Len som vám chcela oznámiť, že zo pár študentov má záujem ísť s vami na vyšetrenia. Dobre. Kde sú? Tam to čaká. To nie je práve zástup. Mal výslovné želanie robiť vám spoločnosť. Volá sa Umberto Tamaro. Umberto Tamaro. Doktor Moskáty. Profesor. Ty si ten šialenec, čo mi pomáhal pri zemetrasení. Áno, profesor. Konečne som získal titul. Výborne, Umberto. Teraz prichádza tá najdôležitejšia, ale najťažšia časť. Budeš čítať knihu, čo nikdy nevyšla. Jej obalom sú postele našej nemocnice. Obsahom sú ubolené telá našich pacientov. Tvoje štúdium musí byť preplnené súcitom a láskou voči chorým. A ešte veľkým úsmevom. Giorgio, počkaj na nás. A Umberto, vyzleď si bielý plášť. Ale myslel som nie, si, že... iba zbytočne desí pacientov. A počas vizity nie je potrebné. Giorgio, kde si? Celé dni ťa neviem nájsť. Vážne? A o čo ide profesor Moskaty? Prečo takto hovoríš? Najprv predstíraš, že nič nechceš, a potom si vezmeš všetko. Čo to vravíš? A čo je horšie? Môj otec ťa má rád. Radšej než mňa. Počkaj, čo s tým má tvoj otec? Má s tým všetko. Nijako som sa proti tebe neprevinil. Si lepší, než ako sa tváriš, a ja to viem. Keby si si to konečne uvedomil aj ty. Ty máš odpoveď na všetko, no ja. Nie som taký ako ty. Počúvaj ma, no tak. Veľká nemocnica. Snívali sme o nej, my ju musíme spolu založiť. Daj mi pokoj. Giorgio! Quando luna faccia nascere passa in luce dall'acqua s'ammira voce stenna d'argente vela mentre o viente da sera sospira quando io sento questa aria dura come voce la terra lontana
tutta marisciana, va sotto procida, si passa scanzata, casa pericola, c'è sta una femmina che canta all'uomo, se chiama Lourdes me poi fa morire. Avo, avo, avo. Santa Lucia, Santa Lucia. Ahoj, ocko. Rozhodol som sa odísť z nemocnice. A opustím aj Chloe. Výborne, Giorgio. Odo dneška ti naplánujeme kariéru. V prvom rade ti otvorím súkromnú ambulanciu. Potom môžeš požiadať o miesto učiteľa. A potom môžeš zahodiť za hlavu toto strašné obdobie. Hej, chlapci! Čo to robíte? Choďte preč, utekajte! No tak, bežte! Konečne, Anielo. Nie som Anielo. A vôbec vás nepoznám. Hej! Čo to vravíš? Nepamätáš si ma? Čo sa stalo? Čo je to za krv? Je to moja krv. Trpká krv. Horšia ako jed. Čo to hovoríš? Je čierna ako peklo. Nebuď smiešný, Anielo. Ty si predsa aniel. V pekle je len dym. Žiadne more. Len sami ľudia, čo plačú. A kričia. Čo to hovoríš? Anielo. Doktor, bojím sa. Som pri tebe, neboj sa. Rana sa dá vyliečiť, ale profesor, ja si myslím, že on je len hladný. Sestra, súrne potrebujem posteľ. Sme plní, to vy dobre viete. Povedal som, že potrebujem lôžko. Choďte po striekačku, vezmeme vzorku krvi. Už aj! Budem sa ponáhľať. Sestra Helga, kde je Aniel? Ako som povedala, bol len hladný. Áno, ale kde je teraz? Odpovedzte, keď sa pýtam. No nie je tu. Sestra Angelina mu dala chlieba, mlieko a on utiekol. Ako je to možné? Už sa niekde baví na tom, ako si z vás vystrelí. Buďte ticho! Anielo! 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 Videli ste Aniela? Tam je za rohom. Kde za rohom? Vedľa. Anielo, prečo si na mňa nepočkal? Profesor, je more ďaleko? Nie, je celkom blízko. Pamätáte sa, čo ste mi sľúbili? Áno. Že raz ma naučíte plávať. S
Zabudli ste na to? Povedali ste mi ešte, že more je nádherné. Áno. A že pán nám ho dal, aby nám potešil dušu. Áno. Profesor, vezmite ma k moru, prosím vás. Dnes mi naozaj nie je veľmi dobré. V poriadku. Profesor, vy viete všetko. Viete, aké to je, keď človek umrie? Anielo, každý z nás je ako kvapka vody, ktorá skôr či neskôr padne do mora. A keď sa kvapka rozplynie, z vody sa stáva more. Takže to vôbec nebolí? Nie. Profesor, myslím, že nakoniec sa aj ja naučím plávať. Profesor. Je to tetanus? Áno. Som prekvapený, že mal takú pokojnú smrť. Zvyčajne býva až príliš bolestivá. Vy ste to vedeli však. Videl som tú ranu. Jeho utrpenie. Dúfal som, že sa mýlim. Cítil, že jeho krv bola trpká a mal pravdu. Tetanus, Giuseppe, nie je sladký ani trpký. Nie je dobrý ani zlý. Je to baktéria. Živá vec, ktorú stvoril váš Boh, ak je. A ona... Ona teraz zabila dieťa. Thank you.
Tváraš sa. Ukáž sa. Zjav sa mi. Dovolíme ranám dýchať. Ďakujem, profesor. Profesor Moskal. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja vedela som, že sa vrátite. Chcem vás poprosiť o radu. Zvyčajne radíte vy mne. S čím potrebujete poradiť? Totiž jeden pacient na lôžku má bolesti, už 2 dni nespal. Tak som myslela, že horúci kúpeľ by mu mohol urobiť dobre. Isté. A teraz ma vidíte v mojom sesterskom habite, ale neuveríte, aj ja som bola kedysi dieťaťom. Pracovala som na farme. Celá moja rodina sa krčila na ryžových poliach. Videla som veľa nespravodlivosti. Veľkej nespravodlivosti. Rodičia mi umreli, keď som bola takáto. Celý život som zasvetila tomu, že som dozerala na to, aby platili rovnaké pravidlá pre všetkých. Za každú cenu. Chcela som si tak uctiť pamiatku svojich rodičov. Rovnako tak slovo pána. Ale potom ste prišli vy. A ja už viem, že bez dobročinnosti sú služba a spravodlivosť iba prázdne slová. Moskáty, zažijete veľa kritiky a nesmierne málo chvály. Predbehnú vás ľudia, ktorí si ju nezaslúžia. Ale niečo mi musíte sľúbiť. Nikdy to nevzdajte. Nie. Nikdy to nevzdám. Bravo, profesor. Dnes som si niečo uvedomil. Ježiš žije v každom chorom. Keby som mal liečiť len choroby, bol by som odsúdený k porážke. Myslel by som na limity medicíny a cítil by som sa beznádejne. Uvedomil som si to pri Anielovej smrti. Byť lekárom je oveľa menej a oveľa viac. Chcem odovzdať celú svoju silu. Všetko, čo zo seba môžem dať. Úplne. Rozumieš mi? Áno. Ak odo mňa nebudeš ďaleko. Napísala som ti hneď po Anielovej smrti, ale neodpísal si. Cítila som sa sama a bezvýznamná. Už sa to nestane. Chceš so mnou zdieľať tento život? Deliť sa o všetko? Všetko, Giuseppe, všetko. Bolesť nesmieme považovať len za fyzický záchvat. Je to bratovo volanie o pomoc a my mu musíme pomôcť s láskou. Potom zistíte, že bolesť môžete zmierniť aj obyčajným gestom. Dobrou radou, slovami, objatím,
A nielen chladným receptom. Skúste vycítiť tú božskú energiu, čo máte v sebe. Pomôže vám pochopiť tlkot srdca, či zrýchlený dých. Ak nájdeme ten prietok, zdokonalíme si intuíciu. Aj keď ide o niečo také zásadné, ako diagnóza. Cítite? Počujte, sestra Helga, čo to robí Moskáty? Rozbíja nemocnicu na kusy? Rozhodol sa vziať pacientov von. Vďaka Bohu, že Neapol je nádherné slnečné mesto. Poďme von, je to tá najlepšia liečba na svete. Každému z vás dožičím kus krásneho slnka. No, ideme. Poďme. Poďme, priatelia, prosím. Páni, pokračujme vo vizite. Arcangelo, čo to robíte? Deli, prepáčte, profesor Grillo. Chcem pracovať s Moskátim. Prosím. Pokojne nasledujte čisté šialenstvo a neskutočnú profesiu. Poviem vám. Páči, len si bežte do toho! Aby ste vedeli, vždy som bol trochu šialený. Chlapci, potrebujete pomôcť. Už idem, počkajte ma. Prosím, vezmite ich na slnko. Zhlboka dýchajte. No. Lepšie nám bude spolu. No tak, Anna, zasa to nepreháňajte. Je tu nádherne. Hej, musíte ostať po vlastnej poste. No dobre, držte sa za ruky. Je dobre, to môžeš. Je to poriadko? Daj mi. Vezmite to vedľa. Slečna, doktor dnes neordinuje. Nie som tu kvôli tomu. Nie. Dnu nemôžete. Nemôžete. Pustite ma. Čo sa deje? Giorgia. Čo tu robíš? Všetci von. Je po všetkom, čo to nechápeš? Po všetkom nie, Giorgia. Ako to myslíš? Čakám dieťa. Tvoje. Vážne? Kto vraví, že je moje? Nikdy som ťa nepodviedla. To predsa vieš. Čo mám podľa teba robiť? Kvôli tebe všetko opustiť? Povedal si, že by si to urobil. Ľudia toho nahovoria. Ale môj život sa zmenil. Určite vieš, čo bude najlepšia voľba. Osobne si to tvoje, decko! Vyrvem z brucha! Nechcem ho totiž nenávidieť kvôli jeho otcovi. Nenávidím ťa! A do smrti budem. Až do posledného dychu. Vráťme sa do práce, rýchlo! Poďme! Umberto, čo tu robíš? Prepáčte, že ruším, profesor. Idem k Ukajafovcom na večierok. Nemáš náhodou službu? Áno. Muž, ktorý bol prijatý dnes ráno s krčmi v bruchu, pred chvíľou umrel. Na poruchy trávenia sa neumiera. Urobíme pitvu. To nie je možné. Rodina ho vzala domov. Umberto, tak sa musíme poponáhľať. Kde bývajú? V španielskej štvrti. Dobre, idem tam.
Prečo ste zastavili? Ak chcete, choďte ďalej sám. Mňa ďalej nedostanete. Bola dosť znepokojená. Niekto nám totiž rozprával o nepokojoch, čo boli v Paríži, ale skutočne ďalej neviem. Čo si o sebe myslí? Necháva čakať dievča tvojho postavenia? Ten mozgák netuší, čo sú to tradície a spôsoby. Ocko, prosím ťa. Niečo sa muselo stať. Prepáčte. Pane, môžem vám pomôcť? Hľadám Ruggera Esposita. Á, Ruggera Esposita. Vezmem vás tam, poďte. Nie je to ďaleko. Poďte so mnou, len poďte, poďte. Á, to je ono, čo poviete. Pekné, pekné dievča, však? Mýlite sa, ja som lekár. Á, takže lekár. Pardon, pardon. Pre mňa, za mňa, buď aj pápež. Peňaženku, lebo ťa zabijem. Upokojte sa. Som pokojný, som pokojný. Nemám pri sebe veľa peňazí. Dobre, veď sa už toľko neboj. Daj mi sa to. Rýchlo. Stačí. Topánky. Poďme, daj mi topánky. Blahoželám, ste vážne dobrý. Zneužívate mladé dievčatá a potom ma chcete zabiť. Výborne. Tak čo urobíte na budúci týždeň? Čo také? Položte ten nôž. No tak, vezmite si moje hodinky a klobúk. Hej, hej. Kde býva Ruggero Esposito? No, čo ja viem? Dajte mi pokoj, vypadnite. Kto z vás to vie? Princ? Ó, Giorgio. Prepáč, ja nie som tvoj rozprávkový princ. Ahoj, Elena. Čau, Giorgio. Moja dcéra potrebuje niekoho, pri kom sa bude môcť usmieť. Á, nemohol som si želať lepšiu spoločnosť, zvlášť v takýto večer. Všakže, Elena. Je tu niekto? Bývajú tu Espositovci? Áno. Poďte ďalej, pane. Prepáčte.
Koľko ľudí tu žije? Prečo ste prišli? Čo chcete? Môj manžel je mŕtvý. Váš manžel mal vážnu chorobu. Možno ste sa nakazili aj vy. Mne nič nie je, ale môj synček má horúčku. Kde? Poďte sa pozrieť. Stále je chorý. Prosím, pán doktor. Tady ja to dobre. Ako sa voláš? Vincenzo. Vezmem ťa do nemocnice. Ja tam nechcem ísť. No tak, neboj sa. Nechcem zomrieť tak ako ocko. Ak tu zostaneš, stane sa. Vydrž, nič to nie je. Ešte chvíľku. Upokoj sa. No tak. Profesor, nemali ste byť v kine? A kde máte topánky? Kde je Rostok? Čo sa deje? A kto je tento chlapec? To je Vincenzo, Espositov syn. Má rovnaké príznaky. Gastroenteritis. Choléru. Preboha živého. Choléru? Musíme informovať prefektu. Radšej počkajme na doktora Delila. Zajtra už môže byť neskoro. Ale profesor... Rýchlo, vypukne epidémia. Rýchlo, prosím vás. Umberto, priprav skúmavku, prosím ťa. Už to bude. Chlapci, poďte sem, prosím vás. Ideme do španielskej štvrte. Do španielskej štvrte? Áno. Naša zmena sa skončila. Ak si myslíš, že si skončil, tak nezavadzaj. Prosím, pripravte ambulanciu. Profesor, nepotrebovali by ste topánky? Áno, iste, ďakujem. Vezmite si moje. Bez problémov. Berte. Upokojte sa, len sa upokojte. Všetko vám vysvetlím. Profesor, dalo sa čakať, že v týchto podmienkach bude toľko chorých. Je to tu hotová pohroba. Dovolíte, túto vodu pijete? Áno. Daj mi skúmavku. Vezmite ju Montefortemu, nech okamžite urobí rozbor. Tých, ktorí majú horúčku a zvracajú, vezmeme i hneď so sebou. Áno? Počúvajte ma, vodu si musíte vždy prevárať a jedzte výlučne varené jedlo. Ale títo ľudia predsa nejedia vôbec. Má pravdu. Teraz to bude zaujímavé. No nebolo to. Úžasné. Nádherné. Profesor, celú noc ste nezavreli oka. Mali by ste si oddychnúť. Je mi dobré. Ľudia sa boja, že to chytia. Zavreli sa v domoch. Aj my by sme sa možno mali vrátiť. Čo? Madame? Madame?
Madam. Madam. Prečo sa nechce zobudiť? Mrzí ma to, madam, no je mŕtvý. Keď spí, vyzerá ako anielik. Však to, Nino môj. Sme lekári, madam. Musíme ho vziať preč. Je studený. Ako malý vrabček. A taký ľahučký. Dajte mi ho. Ja ho vezmem. Nie. To vy nemôžete. Choďte preč! Madam, ste unavená. Nechajte. Ja ho vezmem. Dajte jej jesť, Arkanžela. Poďte, profesor! Stojte! Pustite ho, to je profesor Moskáty! Vďaka Bohu, že ste tu. Poďte, prosím vás. Choďte preč! Máme nariadenie od prefekta! Musíme všetko spáliť! Cholera nie je mor! Toto nie je infikované! Nemusíte to páliť! Nemusíte to páliť! Tu na mňa počkajte. Počkajte, stojte! Vy tam nemôžete! Nepočúvate ma? Stojte! Som princezná Kajata. Musím hovoriť s profesorom Moskátom. Čo to robíte? Nič z toho nie je infikované! Rozumiete? Nič! Koniec prvej časti. V slovenskom znení účinkovali Ivan Krúpa, Alena Ďuránová, Juraj Zeťák, Miroslav Kolbašský, Adriana Balová, Henrieta Kecerová, Jozef Úradník, Peter Vilhan, Robert Šudík, Jitka Krišková, Peter Himič a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali produkcia Viera Méderová, zvuk Zoltán Litaši, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad a dialógy Viktória Méderová, dramaturgia Katarína Čižmáriková, réžia Hana Makovická. Slovenská televízia 2010.